Zvyšok kamufláže naznačuje, že dnes sa povozíme v prototype. Ale nenechajte sa pomýliť, táto Kia Niro na 90 až 95% zodpovedá autu, ktoré v lete príde na náš trh. Čo je Niro? Niro je auto pre tých, ktorí chcú začať, povedzme, rozumne koketovať s elektrinou. Na výber sú 3 stupne. Prvý to je full hybrid. Na elektrinu prejde súvisle len nejaký 1 alebo 2 km, ale túto elektrinu zapája najčastejšie ako sa dá a vďaka tomu sa hlavne v meste viete dopracovať k veľmi zaujímavej spotrebe benzínu, povedzme 4 litre na 100 km. Plus dôležitá výhoda, full hybrid netreba nabíjať. Druhý stupeň je plug-in hybrid. Na elektrinu v ideálnom prípade prejde 65 km, ale batériu už treba nabíjať zo zásuvky. Keby niečo, pod kapotou stále máte aj benzínovú 1.6. No a kto sa chce do elektrifikácie ponoriť úplne, siahne po čisto elektrickom Nire. Výrobca mu udáva dojazd 463 km. Ja som si z tohto trojlistka na krátku prvú jazdu vybral hybrid. Ale skôr, než sa mu budeme venovať, obzrime si auto ako také. Dĺžka 4,42 m, rázvor 2,72 m. Niro medzigeneračne narástlo v podstate vo všetkých smeroch, okrem výšky. Toto auto je väčšie ako malé crossovery, typu Captur, Kamiq alebo 2008. Proporciami má blízko skôr k autám, ako je Cupra Formentor, po prípade Renault Arkana. Bavíme sa o crossovery, hoci povedzme si na rovinu, ide hlavne o imidž. Svetlá výška má v tomto prípade iba 16 cm. Poháňané sú samozrejme výhradne predné kolesá, dvere nám neprekrývajú prahy a aj pozícia sedenia má omnoho bližšie k bežným nízkym autám ako k nejakým SUVčkám. Auto vyzerá zaujímavo. Napríklad tvar denného svietenia a zároveň smerovky má pripomínať puls. Máme tu plne diódové svetlá s automatickým prepínaním stretávacieho a diaľkového režimu a s manuálnym nastavením sklonu kužela. Či budú súčasťou sériovej výbavy, neviem. V každom prípade, Niro sa už predáva v Kórei a tam má základná verzia obyčajné projektory so žiarovkami. Tu hore nemáme žiadne svetlo. Takto do šírky sa nám natiahol kiánsky tigrý nos. 99% z neho je slepých, akurát tu máme 3 otvory a práve tadiaľto si benzínová 1.6 ťahá vzduch. Plastové kryty sú dokonca aj na C-čkových stĺpikoch. Môžete ich mať v niekoľkých kontrastných farbách alebo lakované v odtieni karosérie. Tento kryt má nielen ozdobnú, ale vraj aj aerodynamickú funkciu. Vzduch prechádza skrz neho. Vchádza tadiaľto a vychádza pri zadnom svetle. Dizajnéri takto údajne zmenšili turbulencie vzduchu vznikajúce okolo zadnej časti a takisto ten vzduch by sa mal od auta ľahšie otrhnúť. Vybehli sme na diaľnicu a počúvali, či od takto tvarovaných zadných stĺpikov nebude počuť zvýšený aerodynamický šum. Úprimne, nič sme nepočuli, pretože všetko prekričal veľký hluk od kolies na hrubom talianskom asfalte. Napokon namerali sme vyše 70 decibelov. Prototyp zrejme ešte nemal doladené odhlučnenie kabíny. Nevadí, vyskúšame doma. Pristavme sa ešte pri zadných svetlách. Hore máme koncové a brzdové svetlo, no a obľúbeným športom koncernu Hyundai Kia je dávať smerovku dole do nárazníka. Ja by som ju radšej videl tu hore. Keď v súvislosti s autami príde reč na elektrinu, tak mnohí dávajú ruky preč. Fuj, fuj.
Ale faktom je, že práve takýto full hybrid je ideálny na prvý kontakt s elektrinou. Auto nemusím nabíjať a zároveň už cítim reálny prínos elektrickej pomoci. Napríklad aj teraz sa kotúľam čisto na elektrinu. Pritom, čo sa týka ovládania a celkovo chovania sa auta, tak to sa vďaka použitiu dvojspojkovej prevodovky v podstate v ničom nelíši od bežných spaľovákov. Áno, dynamika nevyrazí dých, máme tu 140 koní na 1,4 tony hmotnosti, ale Niro nie je žiadny športovec. Pod kapotou máme plno, a preto som si pripravil jednoduchú schému, aby sme videli, ako je hybridný pohon v Kia Niro vlastne usporiadaný. Základom je atmosférická benzínová 1.6 s priamým strekovaním a samozrejme aj s časticovým filtrom. Za ňou nasleduje spojka, potom trakčný elektromotor a 6-stupňová dvojspojková prevodovka. V skutočnosti je elektromotor v jednom obale s prevodovkou. Spojka slúži na to, aby sa spaľovák mohol odpojiť od pohonu auta a aby Niro vedelo jazdiť iba čisto na elektrinu. Áno, keď kolesa roztáča elektromotor, tak robí to cez prevodovku. Niekedy si môžete všimnúť, ak sa trošku sústredíte, jemné cuknutie v elektrickom režime, a to práve vtedy, keď prevodovka preradí. Zároveň môže nastať aj taká situácia, že kolesa roztáča elektromotor, spojka je rozopnutá, ale benzínový motor máme naštartovaný, pretože práve vtedy otáča generátorom a takto vyrába elektrinu. Našiel som si tu zakrútené stúpanie. Nie je to síce typický horský priechod, aké poznáme u nás, kde by sa dalo ísť, ja neviem, 90-100. Treba tu ísť pomalšie, ale napriek tomu na ilustráciu nám dobre poslúži. Stúpam hore kopcom a všimnite si, ako prevodovka drží otáčky na úzde. Zväčša tam drží tretí prevodový stupeň a tie otáčky sa hýbu okolo 2 alebo 2,5 tisíc. Skrátka, nestretávame sa tu s tým, že by motor vyletel do otáčok a že by v nich zostával tak, ako to býva pri prevodovkách ECVT. Elektromotor zaberie, prevodovka nemusí podradiť, pretože auto vládze zrýchliť a tá jazda je o to kultivovanejšia. Práve toto je jedna z výhod použitia dvojspojkovej prevodovky namiesto ECVT-čky, ktorá práve v takýchto situáciách zvykne otáčky hnať hore. Ďalším plusom je možnosť ťahať za hybridom až 1300 kg prívez. Ak sa pozrieme na konkurentov, tak Honda HR-V nemôže ťahať príves vôbec. Renault Arkana E-Tech potiahne príves vážiaci 760 kg, Toyota CHR 725. Nevýhody dvojspojky? Nuž, je technicky zložitejšia než prevodové ústrojenstvá v hybridoch od Toyoty a Hondy. Vo vnútri ako prvé udrie do očí dvojramenný volant a la Kia EV6. Sami posúďte, či sa vám páči alebo nie. Podľa mňa je minimálne zaujímavý a celkom dobre sa drží. Zaujímavé sú aj základné tvary palubnej dosky, ale jej výplň už poznáme aj z iných modelov značky Kia. Konkrétne hovorím o digitálnom prístrojovom paneli a takisto o menu multimediálneho systému. Oba tieto displeje majú uhlopriečku 10 až 4 palca. Tento ovládací panel poznáme z nového Sportage, pričom raz slúži klimatizácii a otočným ovládačom si mením teplotu, inokedy zase slúži vstupom do jednotlivých podmenú a otočným ovládačom si mením hlasitosť. Dvojspojková prevodovka dostala elektronický volič namiesto páky,
Ten má v sebe aj jednu bezpečnostnú funkciu. Keď zaparkujem, som roztržitý a nechám tam D-čko alebo spiatočku, poprípade aj neutrál, a otvorím dvere, tak prevodovka sa sama prepne do parkovacieho módu. No a chválim sedadlá, v ktorých sa mi dobre sedí, sú dobre tvarované a na to, ako je opticky hlavová opierka vystrčená dopredu, tak príliš ma netlačí. Nevadí mi. Akurát tie materiály. Tie sú, povedzme, zvláštne. Ekologické. Niektoré vnútorné prvky sú vyrobené bez použitia benzénu, xylénu a toluénu. Stropnica čiastočne pozostáva z recyklovaných PET-fliaš a koženkové čalúnenie kombinuje polyuretán s rozdrveným eukalyptom. Zadné dvere sú poriadne dlhé plachty a čo sa mi páči, otvárajú sa do veľkého uhla, takmer do pravého. Priestor je naozaj štedrý vo všetkých smeroch, aj vďaka medzigeneračne predĺženému rázvoru a štíhlejším predným operadlám. Operadlo sa dá polohovať, toto je tá kolmejšia poloha a toto zase pohodlnejšia. Sedí sa mi tu dobre, páčia sa mi aj tieto háčiky na bundu, aj keď využijete ich asi vtedy, keď tu práve nikto nebude sedieť. Kufor hybridu má základný objem 451 litrov. Ak si dvojitú podlahu dám o poschode vyššie, tak mi pod ňou zostane dostatok miesta minimálne na dojazdové rezervné koleso. Pochopiteľne, ak tu práve nemám subwoofer. Je veľmi fajn, že nám do kufra vôbec nezasahuje vysokonapäťová batéria. Napokon ani tá 12-voltová nie. Hybrid si vystačí s malou 1,32 kWh batériou. Spolu s klasickým 12-voltovým akumulátorom je pod zadným sedákom. O poschodie nižšie sa ešte nachádza 42-litrová benzínová nádrž. Páčky pod volantom majú dvojitú funkciu. Keď mám auto prepnuté do športového jazdného módu, tak nimi manuálne radím. Klasika. Keď si zapnem režim Eco, mimochodom Niro má dva jazdné režimy. Eco a Sport. Eco považujeme za základný. Takže keď si zapnem Eco, tak vtedy páčkami pod volantom mením intenzitu rekuperácie. Poprípade môžem si zapnúť automatickú rekuperáciu, alebo nimi rekuperáciu úplne vypnem. Auto vtedy pekne plachtí, čo sa hodí hlavne na okreskách, lebo viem využiť jeho zotrvačnosť. Dokonca, keď podržím ľavú páčku, tak viem rekuperáciou až úplne zastaviť. Bez toho, aby som sa dotkol brzdového pedála. Čo sa podvozka týka, tak Niro si vzadu zachovalo viacprvkovú nápravu. Vpredu máme tradičné Sperry MacPherson. O podvozku ako takom veľa neviem, pretože väčšinou sa len vozím v hustej premávke po pobreží. Nemal som možnosť si ho nejak dôkladnejšie vyskúšať. V každom prípade samotné pruženie pôsobí veľmi poddajným a takým mäkkým dojmom, ale keď prejdem nejaký prepadnutý kanálový poklop, tak vtedy vyjde vibrácia alebo taký ráz vyslovene od kolesa. Máme síce vyšší profil pneumatiky, ale tá pneumatika je tvrdá, pretože je nafúkaná na 2,5 baru. Vpredu aj vzadu, kvôli čo najnižšiemu valivému odporu. Takže možno keby sme z tých pneumatík trošku ubrali, takže by tá jazda bola ešte pohodlnejšia. Ale toto si vyskúšame na domácich cestách.